Ahojte, vítam vás na mojom YouTube kanáli. Som lenivý investor. Vítam vás pri ďalšom videu zo série, kde sa vlastne pozeráme na to, ako sa darí mojim investíciám. Používam 3 základné platformy, Mintos, Finax a Revolut. Beží to tam všetko na ich automatizovaných roboporadcoch, takže vlastne bez žiadneho zásahu, proste zainvestované, nastavené, vybratý nejaký z ich roboporadcov a už sa vlastne človek do toho nestará. Už len sleduje, ako sa mu darí. Berte to ako cestu obyčajného človeka, ktorý chce nechať peniaze pracovať a má rád prehľad. Pre zmenu by sme dnešné video začali na Finaxe. Ako môžete vidieť, celková hodnota účtu je 18 930 eur, z čoho je 930 eur vlastne zisk. A výnos je vlastne 5,16% a ušetrené dane máme 177. Ak si to porovnáme s minulým týždňom, tak sme mali vlastne 18 850, čo znamená, že vlastne sme v pluse o nejakých 80 eur, čo je celkom fajn. Myslím si, že takto by to vlastne mohlo ísť ďalej, len je to tam celkom kolísavé. Sami môžete vidieť, je to vlastne hore dole, ale v podstate nie je to problém. O tom sú vlastne tie akcie a tie roboporadcové, že vlastne človek sa len pozerá a necháva to pracovať, či je vlastne trh na tom dobre, alebo či vlastne niekto povedal niečo zlé a polovica spoločnosti klesá. Samozrejme je to na dlhodobé investovanie, nie je to vlastne na to, že začnú padať akcie a človek hneď začína vyberať. Doslova si musí človek nastaviť mindset, že nechať to tam 10, 15, 20 rokov. Čím dlhšie, tým lepšie. Takto získame na hodnote vlastne. No a používam Finax kvôli tomu, že je to jednoduché, sú to Slováci a vyzerá to, že je to vlastne, je tam poplatok 1% ročne za vedenie portfólia a to si myslím, že je celkom fair za to, čo ponúkajú. Ako ďalšie, môžeme sa ísť pozrieť na Mintos. Tu máme celkovú hodnotu 20 581 eur. V porovnaní s minulým týždňom je to nejakých necelých 40 eur plus, čo je tiež celkom fajn. Toto nie je nejakým spôsobom ovplyvnené ekonomikou ako takou, akcie a dlhopisy, keďže tam to vlastne platia ľuďom. Samozrejme nejakú paralelu v tom môžeme nájsť, keďže keď sa nedarí trhom, zavládne nejaká zlá nálada, ľudia nemajú prácu, nekupujú, tak sa nájdú aj niektorí, ktorí to vlastne nebudú platiť, alebo firmy, ktoré vlastne prestanú platiť a pôjdu do bankrotu. A tým pádom môžeme prísť o naše peniažky, ale tu je to vlastne, tuto krásne je zase vidno, že vlastne tie peniažky nám chodia na účet každý deň a v podstate nám ich už nevie nikto vziať späť ako pri akciách. Zostáva to rovnaké, úvery, dlhopisy, nehnuteľnosti, kde vlastne pri dlhopisoch, to si môžeme aj ukázať, budeme mať splatnosť celého 25.9. To si pozrieme potom. Tu sa malo vlastne vyplatiť celá táto suma, bolo tam zainvestovaných 1000 eur a dokopy nám to vlastne už tieto dva dlhopisy dali 120 eur, takže ešte keď si k tomu pripočítam tých 23, je to celkom, je to pekné. Ešte si pozrieme tú celkovú návratnosť. Ako môžeme vidieť, ku dnešnému dňu máme zarobených 36 eur a
54 centov. Samozrejme sú tam nejaké poplatky zo strany Mintosu, či predaj na sekundárnom trhu, keby ste chceli vlastne niečo vybrať, alebo vlastne 5% daň, ktorá sa automaticky vyberá a pri každej tej splátke toho úveru. A vy už potom vlastne daníte, toto si vlastne viete odpísať. Tu môžeme pozrieť, a tu sa stalo to zatiaľ zo všetkého, že som bol vlastne v mínuse. Tu sme vlastne prišli o 40 eur, ak sa neviem, 60 do spoločnosti Vovo sa mi zdá, a tam vlastne bol takýto prepad, lebo mi to vlastne odpísalo všetky príjmy a vtedy ich tam nebolo veľa. Aj to som vlastne ešte začínal, človek sa svojím spôsobom nejakým poznával, získaval skúsenosti ohľadom tej platformy a už v podstate po roku, keď som si bol istý, že je to celkom fajn, neberte to ako radu, môže to kedykoľvek skončiť. Je to stále len firma, vedujú ľudia, vedia robiť chyby, ale zase na druhej strane Mintos je tu už 10 rokov a funguje, takže dúfajme, že to bude všetko fajn. No a potom to už vlastne pekne takto rástlo. Tu môžete vidieť, takže vlastne automaticky sa tie úroky, ktoré nám vlastne prídu, tie peňažky sa automaticky reinvestujú, takže by to vlastne malo byť v koniec koncov, keď sa to dá po nejakých 10 rokoch do nejakého grafu, malo by tam vidieť pekný vlastne ten nárast toho zloženého úročenia, ten efekt snehovej gule, myslím si, sorry. Tak vlastne by to malo mať ten taký krásny vstupujúci trend. Ako tretie, ako vždy na záver, možno v ďalším videu začnem ako prvé, máme vlastne Revolut. Tamto mám trošku diverzifikovanejšie, alebo skôr vyváženejšie. Tam ideme takým konzervatívnym prístupom, 50 akcie, 50 dlhopisy. A tam som v podstate už rok stále, sme tam svojím spôsobom v mínuse. Neviem, či som začal zlý čas, alebo ako to vlastne má človek brať, ale akcie sú hore len 5% a tu sme v podstate dole 1%, s tým, že ale sme už v pluse, lebo zainvestovaných tam bolo 5000 eur a máme tam 24 eur navyše, alebo vlastne to je ten náš zisk. Oproti minulému týždňu je to vlastne cca nejakých 23 eur plus minus. No a toto je skôr na také udržanie tej hodnoty. Je to ako v podstate taká diverzifikácia na 3 platformách, kde v podstate človek by nemal dávať všetky veci do jedného košíka. A takto si to vlastne aspoň nejako ošetríme. Tak, toto bolo vlastne všetko. Ďakujem vám za váš čas, za to, že si pozriete tieto moje videá a snad to niekomu pomôže sa rozhodnúť, či investovať do Mintosu cez Mintos, cez Finax alebo cez Revolut. Samozrejme, Finax má aj pobočku v Bratislave, takže kedykoľvek sa tam dá sa tam ísť, dá sa im zavolať, je to vlastne najbližšie zo všetkého. Ale je tam ten poplatok 1%, čo vlastne pri tých vyšších investíciách už môže niečo znamenať. A je to vlastne aj ten taký škrt z budúcich výnosov, keďže vlastne nepoužívame to do toho zloženého úročenia. Ale žiaľ, v tejto dobe nič zadarmo nie je, takže si myslím, že je to celkom primerané. Tak a toto je na dnes všetko. Dúfam, že sa vám to páčilo. Môžete ma podporiť lajkom, komentárom alebo odberom. Ak sa ma niečo chcete spýtať, kľudne tam zanechajte nejaký odkaz. A uvidíme sa pri ďalšom videu, ako sa nám darí od tohto dňa. Tak, prajem vám príjemný zvyšok večera, dňa, rána, podľa toho, kedy to pozeráte. A neinvestovaniu zdar.